Či na začiatok poviem, že je to taká téma trochu vybušná, riešiť rozdiely medzi mužmi a ženami. A teraz ja sa nebudem pozerať iba čisto na ten trh práce, ale aj na také iné vedné disciplíny a ako oni vysvetľujú to, že kde vznikajú vôbec tie rozdiely, ktoré potom sú reflektované na trhu práce a ktoré sú následne až reflektované do miest. Pozrieme sa na to tak viacej fundamentálne. Takže bude to také trochu na tenkom ľade a na tom ľade bude minové pole a budeme musieť pomaly postupovať tou témou. V zásade mám nejaké tri oblasti, ktoré vám chcem prerozprávať. Prvá sa pozrieme na to, ako vôbec vzniká, klesá a zaniká pay gap. To je ten rozdiel medzi platmi mužov a žien. Potom sa pozrieme na také dve hlavné veľké vysvetlenia. To je horizontálna a vertikálna segregácia žien na trhu práce. No a na záver si povieme, čo sa s tým dá a nedá robiť. Takže to je dnešný plán. A ako hovorím, pôjdeme tak pomaly, v kľude a pri každej téme sa pozastavíme a budem rád, keď niečo k tomu poviete. Toto sú také najznámejšie grafy, ktoré sa pravidelne objavujú. Pravdepodobne ich poznáte, ktoré vždy hovoria o tom, aký je teda rozdiel medzi tým, koľko zarábajú muži a koľko zarábajú ženy. Tento myslím, že je ten najnovší. Ale dal som tu aj starší, lebo ten sa mi páčil viacej, táto grafika. A vidíme, že vlastne tie najposlednejšie dáta hovoria o tom, že ženy zarábajú o 12,7% menej v Európe ako muži a na Slovensku je to až 16,6%. Čo sa možno, že často nepovie, keď sa tieto dáta interpretujú, keď sa o nich píše, keď sa objavujú v médiách a zbierajú tie kliky, je, že tieto čísla vznikli takým veľmi jednoduchým, hrubým spôsobom, že sa zobrali všetci muži, urobila sa priemerná mzda, zobrali sa všetky ženy, urobila sa priemerná mzda a jednoducho sa to porovnalo. Ale to je, už na prvé počutie je trochu nespravodlivý pohľad na to, keď chceme porovnávať, koľko zarábajú muži a ženy a či tam je nejaký rozdiel. Lebo my sme sa chceli pozrieť na to, aby sme porovnali rovnakú mzdu za rovnakú prácu a či majú rovnakú mzdu. Keď spravíme takéto očistenie o to, že teda muži a ženy, ja neviem, majú iné vzdelanie, pracujú v iných sektoroch, iných odvetviach, pracujú na iných pozíciách, či sú vyššie, nižšie v tej hierarchii, pracujú inak dlho, možno, že majú inú ochotu vôbec zmeniť prácu, že ženy, muži menia častejšie prácu, majú inú ochotu cestovať za prácou, bývať niekde v podnajmoch a potom dochádzať za tou prácou a naspäť za rodinou. Jednoducho, toto všetko sú nejaké faktory, ktoré ovplyvňujú to, aká je tá mzda. A keď to očistíme o všetky tieto faktory a pozrieme sa naozaj na porovnanie rovnakú prácu a muži versus ženy, tak ten pay gap v zásade pomerne výrazne klesne. Tuto je tá grafika nastavená tak, že vlastne táto modrá čiara, modrý graf, hovorí o tom, že koľko zarába žena versus muž. A tuto vidíme, že zarábajú nejakých v zásade 80% z platu mužov. Ale keď sa to očistí, keď to okontrolujeme o všetky tie faktory, ktoré som spomínal, tak ten pay gap klesne a v zásade ten rozdiel je niekde na úrovni 1-2% a vidíme, že v čase ešte sa znižuje. Takže toto je prvý dôležitý fakt, ktorý si treba povedať, že ten pay gap, ktorý sa objavuje v médiách a ktorý aj zverejňuje Európska únia a ktorý sa všade rieši, to je niečo, čo môžeme nazvať nejaký hrubý pay gap, ale my sa musíme pozrieť na ten očistený o všetky tie ostatné faktory. Jeden z najdôležitejších faktorov, alebo ten jeden z najdôležitejších rozdielov medzi mužmi a ženami je to, že teda ženy majú deti a ženy okrem toho, že sú zamestnankyne, tak sú aj matky. A keď sa pozriete na nejakú literatúru, tak toto sa uvádza ako jeden z najdôležitejších faktorov na trhu práce, ktorý vysvetľuje veľkú časť toho rozdielu. A tento graf mám z jednej takej peknej štúdie, ktorá sa uskutočnila v Dánsku. A ona je zaujímavá tým, že vlastne porovnala vývoj miest žien, ktoré išli na umelé oplodnenie a porovnala tie ženy, ktorým sa podarilo otehotnieť, s tými, ktorým sa nepodarilo otehotnieť. Takže vznikol taký prirodzený experiment a vidíte, že v zásade toto je čas, kedy akoby sa uskutočnila tá intervencia, teda to nejaké umelé oplodnenie, a dovtedy, 6 rokov dozadu, mali úplne prakticky rovnaké mzdy. Lebo to boli v zásade rovnaké typy žien, ktoré proste nemali deti. Potom išli na to umelé oplodnenie. A vlastne táto zelená krivka hovorí o ženách, ktoré boli neúspešné, ktoré neotehotneli, a červená o tých, ktoré otehotneli. A vidíte, že v zásade práve po tom narodení
jeden rok po narodení dieťaťa, výrazne najviac, poklesla ich priemerná mzda. Ale čo je dôležitejšie, ten rozdiel ostal až 10 rokov medzi ich priemernými mzdami. Teda medzi priemernou mzdou ženy, ktorá otehotnela a ktorá neotehotnela. A toto akoby ukazuje, že takto experimentálne, že naozaj to materstvo má výrazný vplyv na to, koľko potom zarábajú ženy na trhu práce. Dokonca existuje podobný graf aj za Slovenskú republiku. To Inštitút finančnej politiky má publikáciu, v ktorej sa venujú práve rozdielnemu odmeňovaniu mužov a žien. A tam v zásade vidíte úplne podobný efekt. Že vlastne to sú bezdetné ženy a toto sú ženy, ktoré majú deti. Oni nerobili ten experiment, oni sa pozerali iba na nejaké akéby hrubé štatistiky, hrubé čísla. Takže aj tuto ten rozdiel je trochu väčší. Takže to nie je akéby dôkaz toho, že naozaj to, že sa vám narodí dieťa, spôsobuje pokles mzdy. Ale je to pekná ukážka toho, že ten efekt funguje aj na slovenských dátach. Tuto možno, že mám jednu takú štúdiu, veľmi v krátkosti ju spomeniem. Pravdepodobne poznáte Uber, aplikáciu Uber, a výskumníci skúmali, že aj tam náhodou ženy nezarábajú menej ako muži. A prišli na to, že zarábajú. Ženy na Uberi, na tých platformách, zarábajú o 7% menej v priemere ako muži. A to sa zdá akoby také kontraintuitívne, lebo na tej aplikácii človek nevidie, teda nemôže si vyberať, že, či pre neho príde muž alebo žena, a že vlastne ako vzniká ten rozdiel. No a tí výskumníci prišli na to, že ten rozdiel vzniká znova z nejakých iných faktorov, ktoré nie sú viditeľné v tých hrubých štatistikách. A prvý faktor bol, že muži jazdia trochu rýchlejšie, muži pracujú v časoch, kedy sa dá viacej zarobiť, kedy ženy častejšie nepracujú, to je piatok a sobota večer. Alebo v noci, presne. A pracujú, vydržia akoby dlhšie pracovať na tej platforme a tým pádom získajú nejaké zručnosti a sú akoby lepší vo využívaní tej aplikácii. Takže akoby znova tam bol nejaký rozdiel, ale keď sme to očistili o všetky tieto podkladové faktory, tak sa ukázalo, že ten rozdiel nie je výsledkom nejakej diskriminácie, že niekto akoby naschval zle alebo nižšie odmeňuje ženy, ale že sa to dá vysvetliť objektívnymi faktormi. A to v zásade je niečo, čo by som chcel zdôrazniť, ale ešte predtým, toto sú dáta, ktoré sa pozerajú na to, ako sa vyvíja ten rozdiel medzi platmi mužov a žien v čase. Sú to dáta za Spojené štáty americké a Taliansko, lebo za Slovensko neexistujú takéto staré čísla, ale vidíte, že ten trend je jednoznačný a že ono to v čase pomerne výrazne klesá. A to znova hovoríme iba o tom hrubom pay gap. Keby sme ho očistili, tak predpokladám, že sa dostaneme s tou priamkou niekde tu. Ale toto je ten hrubý a on tiež v čase klesá. A to je spôsobené samozrejme všetkým tým, čo vieme, že prebehli nejaké vlny feminizmu a zrovnoprávňovania žien, ktoré sa dostali na trh práce a umožnilo im to zarábať vyššie mzdy. Je možné, že v takom sociku, keď nežiaduce osoby mohli ísť akurát študovať, že obrábačka, podobne, že tie platy vtedy boli tak akože relatívne vyrovnané? To by som si typol, a k tomu sa dostanem ja za chvíľu, že to je taká zaujímavosť, že v krajinách, kde je väčšia miera rodovej rovnosti, také tie nazvime, že bohatšie, severnejšie krajiny, kde to majú akoby, kde má rodová rovnosť dlhodobú tradíciu, tak tam paradoxne niektoré rozdiely medzi mužmi a ženami sú väčšie. A naopak v krajinách, kde sú ženy potláčané, tak tam tie rozdiely sú nižšie. Že tam tie ženy z nejakého dôvodu napríklad aj študujú častokrát rôzne technické smery. Hej? Čo potom v tých krajinách, ktoré sú tak akoby viac liberálne, slobodnejšie, tak tam to neplatí. Ale k tomu sa dostaneme. Ale typoval by som si, že počas socializmu ten rozdiel bol menší, aj vzhľadom na tom, že tam teda boli tie tabuľkové platy a nebolo to také jednoduché. Predpokladám, že aj vo verejnej správe je ten rozdiel pomerne menší, než v súkromnom sektore. No, takže toto všetko malo ukázať to, že ten rozdiel, ktorý existuje medzi odmeňovaním mužov a žien, sa dá pomerne dobre vysvetliť nejakými objektívnymi faktormi. Teda, že to nie je výsledok niekoho zlovôle, ktorý by chcel ženám platiť nižšie mzdy z dôvodu nejakej diskriminácie, stereotypov a podobne. To neznamená, že takéto veci neexistujú, iba nedokážeme systematicky vysvetliť drvú väčšinu toho rozdielu. Hej? Napríklad sú dáta z Dánska, kde tiež existuje tento pay gap a tam sa výskumníci pokúsili ho očistiť znova všetky tieto faktory a klesol z 12% na 11%. Teda ostalo tam nejaké 1%, ktoré sa možno, že dá vysvetliť nejakou diskrimináciou, ale drvia väčšina toho rozdielu je jednoducho daná tými objektívnymi rozdielmi. Avšak potom nedávno prišla Európska únia so svojou smernicou, ktorú aj teraz momentálne implementuje Ministerstvo práce a oni začali riešiť teda problém
ich cieľom bolo posilniť uplatňovanie zásad rovnaké odmeny pre mužov a ženy za rovnakú prácu, pričom, ako sme si ukázali, vychádzajú z čísel, ktoré neporovnávajú rovnakú prácu. A začali riešiť tento problém prostredníctvom transparentnosti odmeňovania a mechanizmov presadzovania. To je tak pekne povedané, že začali regulovať a zavádzať nejaké nové regulácie pre podnikateľov, zamestnávateľov, aby museli zvýšiť mieru transparentnosti. Ak sa implementuje tá smernica tak, ako je napísaná, tak to bude znamenať, že na Slovensku zamestnávateľia budú musieť robiť pravidelne veľké komplexné reporty, kde budú vykazovať štatistiky, koľko zarábajú u nich muži, ženy, potom všetkých svojich zamestnancov rozdelia do nejakej distribúcie a budú sa pozerať na jednotlivé kvartily a v tých kvartiloch budú porovnávať mužov a ženy. A keď sa objaví rozdiel, ktorý je viac ako 5%, tak ho budú musieť oni na úrade vysvetľovať, že ako ten rozdiel vznikol a či naozaj má nejaké opodstatnenie. Bude tam takzvaná prezumpcia viny, že oni budú akoby musieť dokázať, že naozaj nediskriminujú. A toto akoby priniesla táto smernica, ktorá akoby vychádza z tej prezumpcie, že ten rozdiel vzniká z dôvodu nejakej diskriminácie. Ale to akoby neodpovedá tomu, čo my vidíme na základe tých štúdií a na základe tých dát. Takže akoby my zavedieme nejakú mašinériu regulačno-byrokratickú, ktorá v skutočnosti rieši problém, ktorý tu nie je. A to je akoby jeden ten zo záverov mojej štúdie a toho, čo som vám tu chcel povedať. Dobre, ale teraz niekto môže povedať, teraz dostávame sa k druhej časti, že sú tu tieto rozdiely na trhu práce, v tom odmeňovaní, a dajú sa vysvetliť tými objektívnymi rozdielmi. Ale ako vznikajú tie objektívne rozdiely? Prečo ženy pracujú na pozíciách nižších a v manažmente a nie vyšších? Prečo ženy pracujú v odvetviach, kde sú nižšie mzdy, ako ja neviem, sú nejaké sociálne služby, školstvo, zdravotníctvo? A prečo nepracujú v IT, v technickom smere? Že toto sú tie rozdiely, ktoré sú síce objektívne, ale ako vznikajú? Prečo sú tu? A možno, že oni, tieto rozdiely sú výsledkom diskriminácie a stereotypov, už nie je ten samotný proces na tom trhu, ako vzniká mzda. Takže teraz sa budeme venovať tejto druhej časti. Teda budeme sa inými slovami venovať tzv. Horizontálnej a vertikálnej segregácii žien. To inými slovami predospravené to, čo som teraz povedal, že v zásade tá horizontálna segregácia hovorí o tom, že ženy z nejakého dôvodu si vyberajú odvetvia a sektory, kde prichádzajú skôr do styku s ľuďmi a tieto odvetvia sú častokrát nižšie platovo odmenované. To sme si povedali, to nejaké zdravotníctvo, školstvo, nejaká sociálna pomoc, možnože novinárčina, by som si typol, že tam možnože je výrazne... A to by som ani nepovedal, ale skôr také, akože také roboty, že kuchárky... Áno, áno. Takže... Áno, áno. Áno, to sa bude týkať tej vertikálnej segregácie, to sa budeme baviť za chvíľu. No ale pri tejto horizontálnej, na druhej strane, muži zase sa skôr sústredia na odbory, kde je vyššia mzda, alebo na sektory, kde je vyššia mzda, ako technické odbory, IT, priemysel, strojárstvo a podobne. No a teraz je otázka, že prečo toto vôbec takéto niečo existuje? A znova Európska únia má na to dáta, tam ukazujú na čísla, že napríklad ženy, ktoré, teda, alebo že z celkového podielu ľudí, ktorí vyštudujú tzv. STEM odbory, to sú akoby technické smery, matematika, inžinierstvo a podobne, tak ženy tvoria iba nejakých 33%, a môžeme si pozrieť aj Slovensko. To je na tom celkom dobre, to je tam niekde v strede. Áno, áno, tuto, áno, áno, áno. To sa týka toho paradoxu, ktorý som vám spomínal a ktorý budeme riešiť, že sú tu, že najväčšie zastúpenie majú také krajiny ako Rumunsko, Polsko, Grécko, Taliansko, Chorvátsko, kde akoby nie sú to tie krajiny, pri ktorých sme typicky povedali, že to sú tie rovnostárske krajiny, kde tie ženy majú najlepšie postavenie. Hej? Že naopak, toto by som skôr povedal o krajinách ako Fínsko, ktoré sa umiestnilo pomerne nižšie, ale k tomu sa dostaneme, prečo to tak je. Takže prvom rade chcem povedať, že znova aj pri výbere zamestnania existujú štúdie, ktoré sa pozerajú na to, či tam je nejaká diskriminácia, a tieto štúdie hovoria o tom, že neexistuje tá diskriminácia. Toto je metaštúdia, ktorá vyšla v 2023, ktorá sa pozerá na to, že aké rôzne skupiny ľudí sú ako diskriminovaní na trhu práce pri príjmaní do zamestnania a ženy sú tuto hore. A to, že sú za nulou na tejto strane, znamená, že sú mierne pozitívne diskriminované. A keď sa pozerali výskumníci na sektory, v ktorých, ktoré sú, alebo sektory, ktoré sú typicky mužské, tak v týchto sektoroch ženy neboli negatívne diskriminované. A co sa robí, tie štúdie sa robia takým spôsobom, že vlastne pošlú životopis CVčko na nejaký reálny inzerát
na prácu a to CVčko je akoby vymyslené, tí výskumníci si ho napísali a uvedujú nám, že som žena a potom pošlo úplne rovnaké CVčko s tým, že uvedujú, že som muž a sledujú, ako odpovedajú zamestnávateľia. A v takýchto experimentoch sa ukazuje, že to byť žena vôbec neznamená, že budete diskriminovaní, skôr naopak budete mierne pozitívne diskriminovaní. Takže toto je prvá vec, ktorú treba pri tejto téme povedať, že ten výber tých sektorov nie je skreslený tým, že by boli ženy diskriminované. A na to znova niekto môže povedať, no ten problém vzniká ešte skôr. Už keď si ženy vôbec vyberajú to, keď idú na školu a ktorý odbor si vôbec vyberú. A tu zase existuje skupina ďalších štúdií, ktoré sa pozerajú na to, aké majú muži a ženy preferencie. A toto sú psychologické štúdie. A v psychológii je častokrát problém, že tie závery, ktorým prichádzajú, nie sú vždycky robustné a niekedy prídu psychológovia na toto, niekedy prídu naopak a niekde objavia toto, niekde objavia niečo úplne iné. Že je to také nekonzistentné. Ale oblasť, kde je to naozaj konzistentné, kde sú tie výsledky robustné, kde tie výsledky sa opakujú dekády a v rôznych kultúrach, tak jeden z týchto výsledkov je, že muži preferujú a majú väčší záujem voči niečom, čo výskumníci nazývajú, že veci. To sú proste nejaké objekty, nejaké abstraktné systémy, nejaké stroje. A ženy majú väčší záujem a väčšiu preferenciu voči niečomu, čo nazývajú, že ľudia. A to sú proste nejaké vzťahy, nejaká starostlivosť a podobne. A že to je niečo, čo majú akoby vrodené a že sú to preferencie, ktoré vychádzajú z ich vnútra. A hovorím, je to niečo, čo je opakovane potvrdzované a je to jeden z najrobustnejších záverov psychológie. A objavujú už napríklad pri veľmi malých deťoch, aj robia sa experimenty aj s ročnými deťmi, že čomu venujú väčšiu pozornosť, na čo sa dlhšie pozerajú. A aj tam nachádzajú ten rozdiel medzi chlapcami a dievčatami. Že jednoducho z nejakého dôvodu chlapcov a mužov zaujímajú viacej veci a ženy viacej ľudia a vzťahy medzi ľuďmi. A toto potom ovplyvňuje aj to, aké si vlastne vyberajú odbory a kam idú študovať. A to vlastne potvrdzujú tieto štúdie. To však neznamená, že v minulosti ženám nebolo bránené, aby vstupovali do rôznych odvetví a sektorov. V prvej polovici 20. storočia to bolo naozaj ešte stále pomerne zle. Ženy nemohli ísť študovať na vysokú školu, bránili v tom nielen nejaké kultúrne a stereotypné normy, ale aj inštitucionálne. Naozaj, že nemohli ísť študovať na vysoké školy. A toto je graf, ktorý sa pozerá na počet vysokoškolákov v Spojených štátoch amerických od 60. rokov do prakticky dneška. A vidíte, že ešte v polovici 20. storočia v Spojených štátoch amerických prakticky žiadne ženy neštudovali vysokú školu. Pričom mužov bolo pomerne dosť. Ale ako ten graf ukazuje, to sa všetko zmenilo s vlnami feminizmu a s tým, ako sa zvyšovala rovnoprávnosť medzi mužmi a ženami. A dnes študuje na vysokých školách viacej žien než mužov. Takže z tohto pohľadu už odpadli mnohé prekážky, ktoré mali ženy pri výbere rôznych odborov a sektorov. Napriek tomu, že došlo k tejto revolúcii, tak napriek tomu, keď sa pozrieme na to, aké tie odbory si vyberajú, tak tam ten obrazok sa prakticky nezmenil. Tento graf hovorí o tom, aký podiel žien je zamestnaných v sektoroch, ktoré by sme mohli nazvať, že people jobs, teda práce, kde prichádzajú do styku s ľuďmi, a things job, to sú práce, kde pracujú skôr s nejakými objektami, s nejakými vecami. A vidíte, že v tých 70. rokoch to bolo vychýlené pomerne veľa, ale ako prišla tá vlna feminizmu a vlna zrovnoprávňovania, tak niektoré ženy prešli z tých prácí, ktoré sú spojené s ľuďmi, do prácí, ktoré sú spojené s vecami. Ale od nejakých 80-tych, 90-tych rokov sa ten trend zastavil a v zásade ostáva rovnaký. Že keď jednoducho dali sme slobodu ženám vybrať si, tak významná časť z nich prešla do nejakých iných sektorov a odborov, ale potom to zastavilo a ostali v zásade na rovnakom podieli. A to akoby odkazuje na tú preferenciu, na to, že tie ženy akoby majú takéto preferencie. A tento graf v zásade hovorí to isté, len dáva do pomeru mužov a ženy a vidíte tiež, že ten pomer v zásade sa dostal na nejakú stabilnú úroveň v 80-tych, 90-tych rokov a odtedy tam ostal. Čo je možno zaujímavé, tento graf som preskočil, ten hovorí o tom, ako sa vyvíjal podiel žien v rôznych statusových povolaniach.
tento graf, ktorý je plná čiara, tak ten hovorí o nízkostatusových povolaniach a vidíte tam, že to mierne pokleslo. Tento bodkovaný hovorí o vysokostatusových povolaniach a tam to výrazne zrastlo. Ženy sa dostali vďaka tomu, že študujú vysoké školy, výrazne viacej do vysokostatusových povolaní. To sú znova povolania, ktoré sa týkajú skôr akoby lekárstva, vzdelávania, možnože právničiny a podobne. Aj medzi novinárov, ktorí tiež patria medzi vysokostatusové povolania, že dostali sa tam. Ale to neznamená, že prenikli do všetkých sektorov a oblastí. Hej, že napríklad v tom IT a technických smeroch tam nenastal tento graf. Ale znova, je to pravdepodobne spôsobené tými preferenciami a nie nejakou diskrimináciou. Toto je iba taká sranda na odľahčenie. Toto sú dáta, ktoré sa pozerajú na to, aký typ literatúry hodnotia muži a ženy na webovej stránke Goodreads, kde sú rôzne knihy. A to znova, to nemôžeme predpokladať, že to je niekoho diskriminácia alebo niekto nutí proste reviewovať nejaký typ literatúry. A vidíte, že akože muži sa skôr venujú akože politike, nejaké filozofii a science fiction. A pri ženách je to častokrát slovo, že romantika. Takže to akoby hovorí o tých preferenciách. Hej, to nie je dobre, zle. To je jednoducho nejaký typ preferencií, ktorý majú ľudia, keď idú si čítať literatúru, ale on sa pretavuje do toho, keď si vyberajú povolania. A toto môžeme asi preskočiť, lebo to sa týka vlastne toho, neviem, či ste zachytili, to mi možno, že poviete. Na denníku N vyšiel taký článok, že antropológovia prišli na to, že sa mýlili a že v skutočnosti v dobe lovcov a zberačov ženy lovili rovnako alebo výrazne viac, ako sme si mysleli a volili a lovili tak, ako muži. Alebo teda, neviem, či to bolo venku, ale niekde som to zachytila, že to vôbec nie je pravda, že ženy strážili oheň a muži ano, lovili. Áno, áno. Nielen teda v tom práveku, ale teda neviem, čo je medzi vikingami, že tam tiež boli bojovničky, nejaké kostry našli. Áno, áno. A objavila sa aj taká štúdia, ktorá toto akože mala dokazovať, že bol to mýtus, že ženy nelovili a že vlastne sa normálne zapájajú do lovu bežne, podobne ako muži. No ale potom sa objavila hneď štúdia, ktorá ukázala, že toto nebola kvalitná štúdia a že tí ľudia, ktorí ju spracovali, sa pozreli iba na niektoré vybrané tie kmene lovcov a zberačov a že keď ich zarazovali, tak stačilo, že tam našli jednu ženu, ktorá niečo ulovila, tak hneď povedali, že v tomto kmeni akože lovia aj ženy. A keby takýmito nie úplne najlepšími technikami vedeckými prišli k tomu záveru, ktorý sa potom dostal do médií aj do denníka N. A tento graf v zásade hovorí o tom, že aký objem koristí priniesli muži a ženy v rôznych tých kmeňov lovcov a zberačov. A vidíte, že akýby ten rozdiel je naozaj pomerne markantný. A napriek tomu, že sa objavili, hovorím, v médiách tieto články, ktoré boli veľmi populárne, tak pravda nie je taká. Hej? Že aj v tej minulosti tá delba práce existovala a bola pomerne intenzívna. No a toto je to, čo sme si hovorili, čo som spomínal na začiatku, že existuje tzv. Gender equality paradox, ktorý je už pomerne dobre zmapovaný a existuje množstvo štúdí, ktoré ho potvrdzujú. A on hovorí o tom, že čím je krajina vyššie na tejto škále, ktorá porovnáva mieru rovnosti pohlaví, to vidíte, že tuto hore sú proste krajiny ako Fínsko, Norsko, Švédsko, to sú tie severské krajiny, kde majú aj tú kultúrnu a historickú, že tam je hlboko zakorenená tá rovnosť pohlaví, tak zároveň v týchto krajinách je relatívne nízky podiel žien, ktoré študujú tie STEM odbory. Teda tú matematiku, inžinierstvo, technické a prírodné vedy. Že to je taký paradox, že vy keď dáte ženám tú možnosť si vybrať a že sa môžu realizovať naplno, tak oni si vyberajú to, alebo tie oblasti, ktoré skôr ťahnú k tým people sektorom, než k tým think sektorom. A potom, keď sa pozriete na krajiny ako Tunísko, Saudská Arábia, Indonézia, Vietnam, Albania, tak tam naopak tie ženy študujú ako pomerne výrazne viac tie technické odbory. A to je akože taký paradox, ktorý sa objavuje v literatúre. A on neexistuje iba pri týchto akéby preferenciách, ale v zásade podobne existuje, ja neviem, aj v tom, že aký je rozdiel v váhe mužov a žien, v tlaku a nejakých ďalších akéby aj fyziologických prejavoch. Že to netýka sa to iba nejakých psychologických javov, ale aj doslova aj fyziologických prejavov. Slovensku, keď
sa na to pozrieme z tej stránky. To neviem potvrdiť ani vyvrátiť takúto hypotézu. Môže to niečo vysvetľovať, ale stále si myslím, že tam stále v tých technických sektoroch majú výrazne väčšie platy tí ľudia, ktorí v nich pracujú. A napriek tomu, že sa hovorí o týchto krajinách, že tam napríklad tí učitelia práve majú trošku vyššie mzdy, relatívne ako u nás. Lebo keď si to vezmete už len v porovnaní s Rakúsko-Slovensko, že teda stále na Slovensku chýba asi 25 000 opatrovateľiek, pretože pracujú v Rakúsku, lebo u nás má možno 1 000 eur hrubo a tam má 3 000. Čiže v tej istej pracovnej pozícii vlastne tá práca s ľuďmi, ktorú si ženy vyberajú častejšie, ale teda radšej idú robiť do Rakúska, lebo zarobia oveľa viac. Rozumiem, ale akoby furt pracujú s ľuďmi, že furt si vyberajú tento sektor. Len je aj inak ohodnotený ako u nás. Áno. Ja chápem, čo hovoríte. Presne to môže byť jedna z dobrých hypoték, že tam je menší ten rozdiel medzi tým, ako sú odmeňované tieto dva typy sektorov. Áno, treba u nás sa v IT sektore zarába vynikajúco, učiteľ zarába málo, alebo ten opatrovateľ. Kdežto možno v tých vyspelých krajinách to nie je také markantné. A potom tie ženy si, keď sa má rozhodnúť, čo bude robiť, ja neviem, za 6 000 alebo za 5 000, tak si vyberie radšej to za 5 000 za tú prácu s ľuďmi, lebo jej je to bližšie. No presne to som povedal, že akéby, ale to je presne to potvrdzuje tú hypotézu, že akéby keď majú väčšiu slobodu a nie sú akéby obmedzované tým, že teraz potrebujem pracovať v IT sektore, aby som mal dobrú mzdu a prežil, tak idú, keď sledujú svoje záujmy, svoje srdce, tak idú skôr do tých oblastí people. A to akéby potvrdzuje ten paradox, že vlastne alebo teda potvrdzuje to tú hypotézu, že existujú nejaké takéto preferencie, ktoré majú muži a ženy a oni sa prejavia viacej v tých bohatších a slobodnejších krajinách. Ale to akéby je niečo, čo ľudia, ktorí hovoria, že nie, že to, že ženy pracujú radšej s ľuďmi, to sú iba stereotypy a vplyv kultúry, a keby boli akéby oslobodené od týchto umelých vplyvov, tak si rovnako často vyberajú aj technické smery. Ale tento dôkaz ukazuje opak. Že keď majú tie ženy naozaj na výber a môžu sledovať svoje to vnútorné volanie, tak si skôr vyberú tie sektory, kde pracujú s ľuďmi. Takže áno, máte pravdu, ale to akéby ukazuje to, že tá sloboda dáva možnosť výberu a ženy si vyberajú skôr toto. A vlastne toto potvrdzuje aj ďalšia štúdia, ktorá vyšla nedávno, kde sa pozreli na to, že keď na vysokých školách odporúčali študentkám a študentom, aby sledovali svoje vlastné záujmy a to, čo ich baví, tak vznikol takýto rozdiel vo výbere technických odborov. Toto tmavé sú vlastne ženy a bledé sú muži. A keď im povedali, že teda mali by ste skôr brať do úvahy váš blahobyt a príjem a mali by ste maximalizovať resources, teda nejaké zdroje, tak ten rozdiel bol výrazne menší. Takže to vlastne potvrdzuje presne to, čo ste vy povedali, že keď ľudia musia si vybrať povolanie podľa toho potenciálneho zárobku, tak obetujú tie svoje záujmy a idú skôr do tých technických odborov. Takže presne to, čo ste povedali, to proste ukázala aj táto štúdia. Ale znova, akéby to potvrdzuje skôr to, že ženy jednoducho, keď majú na výber, tak si vyberajú sektory s ľuďmi. Dobre, to sa týkalo tej horizontálnej segregácie. Teraz vertikálna segregácia. Tá v zásade hovorí o tom, že ženy, keď sa pozrieme na trh práce a na to, aké sú rôzne stupne hierarchii v jednotlivých zamestnaniach, tak ženy pracujú relatívne nižšie a muži pracujú relatívne vyššie, alebo existuje taká štatistika, koľko percent tvoria ženy medzi manažermi a v Európskej únii je to nejakých 34%, teda nie je to to, čo by sme očakávali, že 50-50. A toto je ten problém akoby vertikálnej segregácie. A teraz sa pozrieme na to, že ako tento problém vzniká a ako sa dá vôbec vysvetliť a či sa dá vôbec nejak riešiť verejnou politikou. Taký ten klasický argument, prečo takýto problém vzniká, je ten fenomén skleneného stropu. Pravdepodobne ste o tom počuli, že jednoducho ženy majú v zamestnaniach alebo čelia nejakému sklenenému stropu a nemôžu postupovať vyššie v tej hierarchii, v tých pozíciách, lebo im zamestnávateľ, podnikateľ alebo niekto bráni z dôvodu nejakých stereotypov alebo diskriminácie.
Potom však existujú krajiny, ktoré majú, ako som spomínal, pomerne dlhú históriu a v rovnosti pohlaví. Zároveň majú silnú kultúru, ktorá vynucuje rovnosť pohlaví. A ešte nad tým všetkým majú aj silné inštitúcie, zákony, ktoré sa snažia presadzovať rovnosť pohlaví. A jednou takouto krajinou je Dánsko. Toto je názov ministerstva, ktorý majú v Dánsku, a teda ja by som nevedel z neho úplne nič vyčítať a ani by som si asi to slovo nikdy nezapamätal. To je ministerstvo rovnosti pohlaví. V Dánsku majú už 30 rokov ministerstvo rovnosti pohlaví. Dokonca v Dánsku bola vôbec prvá ministerka na svete, niekedy na začiatku 20. storočia, kedy sa žena dostala do ministerského kresla. Takže Dánsko je naozaj taký ten prototyp krajiny, kde existuje veľká rodová rovnosť a kde sa na to zhodne kultúra, ale aj tie inštitúcie a zákony. Napriek tomu všetkému, keď sa pozrieme na ten graf, alebo na čísla, ktoré hovoria o tom, aký podiel žien je medzi manažermi, tak Dánsko je tuto dole. Hej? Tam je to nejakých 28%. Takže to už akoby ukazuje, že napriek tomu, že je tam tá silná kultúra a napriek tomu, že sú tam tie inštitúcie, tak z nejakého dôvodu ženy netvoria až takú veľkú časť medzi manažermi. A znova trochu paradoxne, keď sa pozrieme hore, tak sú tu krajina ako Latvia je... Litva. Nie, Lotyšsko. Lotyšsko, to je vždy naopak. Lituénia je Litva. Ale presne, to tamto Lotyšsko pomáha, tak si s tým... Aha. Alebo napríklad Polsko je vysoko, Estonsko. My sme tam boli minulý rok na dovolenke v Pobalti a furt som si ho povedal, čo si len pamätám, že čo Litva, Lotyšsko, Estonsko, ako už si tie krajiny pamätám a toto si stále milí. Ja si to tiež musím povedať. Litva, okay, áno. Tak je to Litva a tam potom... To druhé je Lotyšsko a Estonsko je Estonsko. A Estonsko je Estonsko. Nastavení ako my a pritom sme mali vlastne celkom, by som povedala, oni mali horšiu štartovaciu pozíciu po tých 90. rokoch. A už nás aj predbehli. Áno. Oni sú 100 rokov, my ich nedobehneme nikdy, ale bolo vidieť aj to nastavenie žien úplne. Akože Estonci napríklad, to sú akoby skoro Fíni, hej? Že oni majú veľa spoločného s nimi a to vidíme aj na výsledkoch napríklad PISA a žiakov, že oni sú vysoko v tých rebríčkoch, takže áno, o tom by sme mohli rozprávať veľa. Každopádne, tu som sa iba ukázať, že aj v tom Dánsku, kde je tá kultúra a inštitúcie nastavené správne, tak tie manažerky tam nie sú z nejakého dôvodu. A existujú teraz rôzne hypotézy, že prečo to tak je a čo je za tým. A teda okrem takých tých tradičných, že teda môže za to sklenený strop. Existuje aj jedna hypotéza, ktorá sa volá, že vyššia variabilita mužov. A to teraz vyžaduje trošku také až matematicko-štatistické cvičenie, ale pokúsim sa to vysvetliť jednoducho. Keď si zoberieme nejakú distribúciu znakov, tak väčšinou má takýto nejaký tvar. To poznáte, to je nejaké normálne rozdelenie. A povedzme si príklad, to bude najlepšie na príklade. Keď sa pozrieme na výsledky chlapcov a dievčat v matematike, tak keď sa robia štúdie, že kto dosahuje lepšie výsledky, tak z pravidla sa ukazuje, že ten priemer majú rovnaký. Že dievčatá aj chlapci dosahujú z matematiky rovnaké priemerné výsledky. Ale keď sa pozrú tí výskumníci hĺbšie alebo bližšie na tie výsledky, tak prídu na to, že medzi chlapcami je viacej, alebo takto, že je viacej chlapcov, ktorí dosahujú veľmi zlé výsledky než dievčat. Teda to sú tí chlapci, ktorí majú 5 a prepadávajú z matematiky. Ale potom na druhú stranu je aj viacej chlapcov, ktorí majú tých 100% jednotky a sú naozaj matematiky výborní. Takže to hovorí o tom, že muži majú vyššiu variabilitu alebo z pohľadu týchto kriviek ich distribúcia je viacej spláštená, že ten priemer je nižší. Je tam menej tých chlapcov, ktorí dosahujú priemerné výsledky, ale trochu viacej chlapcov, ktorí majú tie super nadpriemerné výsledky a potom je trochu viacej chlapcov, ktorí majú tie veľmi zlé výsledky. A toto je akoby čisto nejaký štatistický fenomén, ktorý znova objavili výskumníci pri takýchto kognitívnych nejakých schopnostiach a vlastnostiach, ako sú proste, ja neviem, hej, ako matematika, ale potom aj pri nejakých fyziologických, ako je proste výška, váha, tep srdca, nejaká rýchlosť behu a podobne. Jednoducho z nejakého dôvodu muži majú vyššiu variabilitu než ženy. To znamená, že aj keď sú priemerne rovnakí
v nejakých činnostiach a v nejakých vlastnostiach, tak medzi mužmi bude viacej tých, čo sú naozaj zlí, ale trochu viacej tých, čo sú naozaj, naozaj dobrí. A tuto mám nejaké konkrétne čísla z pozorovania, že keď sa pozreli Spojených štátov amerických na skupinu top najlepších matematikov, tak zistili, že je tam, že na každú ženu pripadá 1,1 muža, hej? Že je tam trochu viacej mužov medzi tými najlepšími matematikmi. Ale keď sa pozreli na skupinu top 0,01 matematikov, teda tých úplne najväčších geniov, tak tam ten podiel sa už zvýšil na 1:4 medzi mužmi a ženami. To zároveň znamená, že medzi top najhoršími matematikmi bolo rovnako v prospech mužov 4:1. Je vždy treba sa pozrieť na tú opačnú stranu. No ale keď existuje takéto pozorovanie, tak výsledok môže byť, že ak máme nejaké, pozície, ktoré sú vyberané na základe toho, že tam sú selektovaní tí úplne najlepší z najlepších, tak tam bude väčšie zastúpenie mužov. Teda môžeme očakávať, že medzi mužmi nájdeme viacej nejakých CEO, ktorí proste vedú tie firmy, ale aj viacej bezdomovcov, ktorí jednoducho sú na tom úplne najhoršie a nedosahujú nejaký základný životný štandard. Takže toto je jedno z vysvetlení, prečo môžeme vidieť viacej mužov v tej hierarchii naozaj vysoko a prečo tam ženy tak častokrát sa nedostanú. Ale keď sa pozrieme na tú opačnú stranu tej distribúcie, tak medzi mužmi nájdeme znova aj viacej bezdomovcov, ľudí bezdelania a podobne. Takže toto je jedno z takých vysvetlení, ktoré hovorí o tom, že to nemusí byť výsledok diskriminácie a niekoho zlého zámeru, nejakého skleneného stropu, ale jednoducho je takéto štatistickej takéhoto štatistického fenoménu. No jednoducho fungovanie mozgu. Áno, ale v tej distribúcii. Že to nie je akože o jednotlivcovi, ale hej. Áno. Akože však je jasné, že ženský mozog a ženy sú aj cieľa vedomejšie. A ja si to pamätám aj zo školy, že my sme aj v tej matematike, keď sa budeme baviť o matematike, tak my sme si aj tie postupy, že snažili sme sa to pochopiť. A mali sme spolužiakov, ktorí proste, a môj syn je taký istý, že on sa pozrel na nejaký príklad a vedel výsledok. A jeho postup nezaujímal, ako sa k nemu dostal, kdežto ženu zaujíma postup. A trvá to dlhšie, kým sa prepracuje k výsledku. Možno to je tiež jeden z dôvodov. Vaše pozorovanie, ako by som mohol vám citovať štúdie, ktoré hovoria presne toto, že muži a ženy dosahujú podobné výsledky z matematiky, ale majú úplne iný postup k tomu, ako prichádzajú k výsledku. A naozaj to je z dôvodu akéby iného fungovania mozgu. A ženy sú asi skôr lepšie povedzme takých mechanických výpočtoch, kde treba neustále niečo opakovať dookola, naučiť sa nejaký postup. Muži sú skôr lepšie v nejakom takom intuitívnom riešení problémov, hej. Takže akože toto presne čo hovoríte, na to sú presne aj štúdie. Ale to, čo sa snažili ukázať, že keby sme predpokladali, že sú úplne rovnakí, že mi aj rovnako funguje mozog a v priemere dosahujú rovnaké výsledky, tak vďaka tej inej distribúcii to môže spôsobiť takýto jav. No a to môže spôsobiť, že ten rozdiel, ktorý pozorujeme, je v skutočnosti nezamýšľaný dôsledok. Že to nikoho akby, nikto to nenaplánoval, nikto neprišiel so skleneným stropom, ale jednoducho to tak je kvôli tej štatistike. A ja tu mám jeden taký príklad. Skúste si tipnúť, existujú štatistiky, aké mzdy zarábajú muži, ktorí sú bezdetní a sú ženatí, versus muži, ktorí sú bezdetní a nie sú ženatí. Ktorí podľa vás zarábajú viacej? Ja by som povedala, že tí detní a ženatí. To je správna intuícia. Intuícia vás nesklamala. Ale som počul ľudí povedať presne naopak, keď majú za tým nejakú rozprávku. A toto sú znova dáta zo Slovenskej republiky. A v zásade sa pozeráme iba na tú šedú krivku. Táto šedá plná, to sú muži, ktorí nemajú deti a sa oženili. A táto šedá čiarkovaná, to sú muži, ktorí nemajú deti a sa neoženili. A ten pay gap medzi nimi je až viac ako 30%. Takže keby sme sa pozreli na takúto štatistiku, tak teraz niekto, kto ide obhajovať práva slobodných mužov, môže začať tvrdiť, že existuje nejaký sklenený strop pre týchto mužov, alebo niekto ich diskriminuje, alebo nejaké stereotypy sú voči mužom, ktorí sa neoženili. A keby mohol by z toho spraviť celú agendu, na základe toho, že našiel nejaký pay gap v ich odmeňovaní. Ale tak asi tušíme, že neexistuje niečo také ako proste stereotypy voči slobodným mužom, teda aspoň si to myslím. A jednoducho je to prevepolne výsledok nejakého štatistického fenoménu, že muži, ktorí sa oženili, tak zároveň sú možno viacej svedomití a viacej sa snažia, alebo chodia do roboty, alebo majú nejaké iné vlastnosti, ktoré korelujú s tým, že majú vyššiu mzdu. Takže toto je možno zaujímavý taký prístupok do tej časti diskusie,
profesie, že keď sa hovorí o, atypicky to býva, že to je realita, hej, že hlási sa človek do zamestnania a teda je to žena, okolo 30, tak prichádzajú na niektorých miestach práve tie otázky, že aha, a tie deti, ja neviem čo, že môže tam byť tá diskriminácia, aj akože prípady sú pomenované, ale potom zase miliónkrát nie je, ale sa to zo všeobecní, takže keď prebieha táto diskusia, tak toto je podľa mňa veľmi zaujímavá vec, akože do toho doplnenie. No možno preto sú tí muži zaujímavejší, že je ženatý, možno má deti, takže je zodpovednejší ako ten, ktorý je slobodný. Hey. Možno je zaujímavejší ten ženatý a kvázi akože usadený. Že je taký istejší. Áno. To je vlastne pravda, lebo mne sa napadlo, že keď nemá rodinu, tak má viacej času a motivácie venovať sa práve tej práci. Áno, hovoríš, že príbehy sa dajú nájsť zo všetkých strán. Áno. Dobre, tak vlastne už sa dostávame k záveru. Na záver chcem povedať, čo netvrdím. Netvrdím, že neexistujú žiadne stereotypy a diskriminácia voči ženám a že sa s tým nikto nestretne na pracovisku. Dokonca sme mali pred pár dňami diskusiu o ženách lekárkach a o študentkách, ktoré študujú za lekárov a popisovali tam, akými hroznými stereotypmi a za akou diskrimináciou musia bojovať, hlavne pri starších pánoch profesoroch, ktorí ich nechcú púšťať k operovaniu a neviem čo všetko. Takže existujú, tento problém tu je, ale musíme si priznať, že... Je to sa do toho zasiahnu, to nie je len problém žien, to je problém aj mladých lekárov. Keď hej. V manželovej rodine aha. Veľa lekárov, tak presne toto tam funguje. Hej. Ja som dúfal, že to vymre vlastne s starou generáciou. Nie. To je presne dôvod, prečo mladí lekári, to je jeden z najzávažnejších dôvodov, prečo odchádzajú napríklad do Čiek. Ženy. Aj všeobecne. Aha. Takže to nie je diskriminácia voči ženám, to je diskriminácia voči mladým. To je voči mladým. Aha. Voči mladým, šikovným, neviem čím to je, ale akože stretávam sa s tým, čo mi hovoria, že už aj na Slovensku sú profesori alebo teda primári, ktorí si vychovávajú nových ľudí, lebo pochopili, že aj oni raz budú starí a možno budú potrebovať tú hej. operáciu. Lebo ja som si myslela, že je to, že tie nemocnice sú vybavené, že to vlastne vôbec nie je pravda. Mm-hmm. Je to presne toto a sú aj konkrétne prípady na Slovensku, kedy teda ani môj synovec neodišiel do zahraničia, lebo 3 dní potom, ako skončil školu, ho primár prinútil zašívať operovaného človeka a on bol z toho úplne mm-hmm. mimo a povedal, že a začneš a hotovo si skončený hey. Lekár. Mm-hmm. Čiže on má tú pozitívnu diskrimináciu mm-hmm. vlastne a preto nemá dôvod odísť. Čiže asi to až tak neplatí, že sú to iba ženy, sú to vo všeobecnosti mladí. O to horšie. A vlastne, áno, tak to potvrdzuje, že bude to ťažké s tou staršou generáciou. Čo je úplne teraz trochu odbočím, čo je úplne hrozné, čo mi hovoril bratranec, že všetci chcú operovať, všetci teda mladí ľudia, že cíl je operovať laparoskopicky a teraz Da Vinci robot. A hovorí, že ale sú situácie, kedy proste takéto nefunguje, že to nie sú vám havárku, aby musíte utvoriť klasickú chirurgiu. Mm. A že to je veľký nezáujem teraz mladí. Mm. Hej. By chceli laparoskopicky a ešte z home office-u. Ale ja musím povedať, že mne sa ten Da Vinci, či ja som bola dvakrát na Boroch, ja som sa do toho zamilovala. Hej. Rado sa nechať operovať. Dobre, tak to, čo som chcel túto prezentáciu tvrdiť, je, že teda situácia sa výrazne zlepšila oproti minulosti, to je jednoducho nediskutovateľný fakt. A taktiež, že systematická diskriminácia nie je tým hlavným vysvetlením zvyšných existujúcich rozdielov na trhu práce. Hej, že tie rozdiely tam naozaj existujú, ale oni sa dajú vysvetliť nejak inak a nie diskrimináciou. A teda, čo sa s tým dá robiť? To je prvá vec, že teda, keď to nie je výsledok diskriminácie, tak by sme nemali strieľať po posloch a nemali sme zahlcovať proste zamestnávateľov ďalšou byrokraciou a reguláciami, ktoré teda iba zvýšia náklady, ale neprinesú žiadny benefit, lebo jednoducho tento problém nemá tento zdroj. No a ak chceme naozaj riešiť ten pay gap a to, že materstvo môže spôsobiť, že žena bude následne zarábať nižšiu mzdu,
lebo má prerušenú kariéru, nižší počet odpracovaných hodín a hľadá nejaké flexibilnejšie zamestnanie, tak sú v zásade dve politiky, ktoré môžu pomôcť. Jedna z nich je zníženie počtu rokov na rodičovskej dovolenke alebo zavedenie nejakej flexibilnej rodičovskej dovolenky. Slovensko je krajina, ktorá má, alebo kde ženy najviac rokov trávia doma s deťmi, čo vôbec nemusí byť zlé. Hej? Ja sa mám ženu, ktorá rovnako trávi dlhý čas doma s deťmi, my sme za to radi, jej sa to páči, ale musí si byť vedoma toho, tá moja žena, že to spôsobí, že neskôr bude mať nižšiu mzdu a že bude tam existovať ten pay gap. Ale ak chcú politici riešiť ten problém a chcú dať ľuďom akoby viacej na výber, tak by možno, že stalo za to, ako hovorím, znižiť ten počet rokov alebo zaviesť tú flexibilnú. To znamená, že tá žena si môže vyčerpať tie 3 roky počas 2 rokov napríklad a následne ísť do zamestnania. No a aby do toho zamestnania mohla ísť, tak potrebuje aj škôlky a jasle. Takže zaviesť dereguláciu týchto služieb, ktoré sú dneska naozaj výrazne regulované. A aj tuto v Bratislave počúvame príbehy o tom, ako sa nemohla otvoriť súkromná škôlka, lebo nesplňali nejaké hlukové normy a rôzne bizarnosti. Vešiačiky. A vešiačiky. A zmeniť financovanie. Hej, dneska sú tie škôlky financované vlastne z daní miest a obcí a z ich rozpočtov. A áno, teraz je to už, my potom už voláme niekoľko rokov, takže som rád, že tu sa to zmení a bude to zmenené na normatív, teda ako sú financované aj základné školy. Takže to je z mojej strany všetko. A mám tu ešte jeden graf, na záver som si dal. A ten graf hovorí v zásade takúto vec. Hovorí o tom, ako sa zmenilo využívanie času mužov a žien za teda posledného nejakého polstoročia. Toto sú muži, táto bledá farba, to je to, koľko času trávia v práci. Táto bledá zelená je to, koľko trávia domácimi prácami. A toto najtmavšia je, koľko trávia s deťmi. A pri tých mužoch vidíme, že teda ešte pred tými 70 rokmi teda väčšinu času trávili v práci a s deťmi sa prakticky nevideli ani doma. Moc nepomáhali. A dnes sa to trošku zmenilo, ale pri tých ženách tá zmena je pomerne naozaj výrazná. Hej? Že v práci trávili veľmi málo času a dnes ten čas v práci zdvojnásobil alebo skoro až strojnásobil. A rovnako poklesla aj tá práca v domácnosti, ktorú ženy vykonávajú. A zase čas strávený s deťmi v zásade ostal rovnaký. Takže je tam nejaká evolúcia tej kultúry, že sa akoby posúvame nejakým smerom. Samozrejme, stále to nie je vyrovnané. A možno, že ani nie je správne, aby to bolo vyrovnané. Ak tie ženy majú naozaj takú preferenciu, že chcú tráviť čas skôr doma s deťmi, tak je to akoby správne. Ale vidíme, že sa to aspoň v čase nejak mení. Takže ešte raz teraz ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak... Čo by sa s tými platmi dalo robiť? Napríklad, akože, dobre, nemáme tu nejakú výraznú diskrimináciu, ale je pravda, že tie ženy zarábajú málo, čo sa odráža potom samozrejme aj v dôchodku. Vlastne to je celý, ide to s nimi celý život. Majú menej rokov odpracovaných, lebo sa venujú deťom. Mm-hmm. Pretože keď je na rodičovskej dovolenke, má koeficient 0,3, tým pádom sociálka to vyrazí úplne, lebo by je to úplne pokazilo dôchodok. A ešte potom, keď je tako učiteľkou, tak môže skoznúť do situácie, že bude odkazaná na minimálny dôchodok. Hej? Či by nebolo skôr múdrejšie, keby sa Únia, ale tak asi nemôžu prikazovať nejaké mzdy, aby sa zvýšili. Mzdy asi nemôžu, ale akože téma dôchodkov, to je relevantná téma. Tu máme na to kolegu experta, ktorý rieši dôchodky. A myslím, že jeho názor pri tej téme je taký, že mal by sa zohľadniť to, že rodina je nejaká jednotka, kde teda žena častokrát trávi čas s deťmi a muž pracuje. A následne pri dôchodku by sa toto malo zohľadniť. Že teda časť toho dôchodku muža by mala byť presunutý do dôchodku ženy, lebo oni tvoria nejakú jednotku, ktorá sa volá domácnosť. A že sú krajiny, kde to keby majú takto ošetrené. Že jednoducho ten dôchodok sa im nejak vypočítava spoločne a potom sa následne rozdelí a sú tam asi nejaké mechanizmy, ktoré riešia to, keď sa rozídu alebo nejak sa ich cesty Viacej už asi nie je. Lebo a kedysi boli vlastne tie škôlky pri fabrikách alebo jasličky, hej, že možno to bolo, kedysi, ja neviem, koľko to bolo, 6,
To veľa ľudí nevie, to mne o tom babka rozprávala, ja som sa na to pýtal, že za socializmu vlastne môjho otca po 6 mesiacoch dala vlastne do jaslí a išla pracovať. No, to bolo úplne bežné, to nie, že akoby ona niečo zažila, ale tej to bolo úplne tak bežne. Tak to je fakt vec, o ktorej sa podľa mňa vie málo. To sa tak hovorí, že o socializme ľudia mohli, neviem ako tráviť čas. Akože môj otec bol po 6 mesiacoch vlastne na umelej strave hodený do jaslí. To si musím pozrieť. To by ma zajímalo. Hej. Lebo fakt viem, že to bolo takto. A no. Stávalo sa aj, poznám teda však aj z našej rodiny ženy, ktoré išli, ja neviem, po 2 mesiacoch do práce, lebo mali jasličky, mali teda jasličky, lebo že vtedy boli jasličky, ale mali doma niekoho, kto sa o to dieťa postaral. A tie ženy pracovali. Jasné, že to je pohodlné teraz byť 3 roky doma, aj keď sú to smiešné peniaze, ale keď ten muž zarobí... Je to otázka preferencií, že proste niekto obetuje tú kariéru vlastne skôr tej rodine. Ale potom to nie je platová diskriminácia. Nie, presne. Teraz ako keby som išla proti sebe, ale keď chcem byť 3 roky doma, tak je to moje rozhodnutie a ja neviem, moja kamarátka, ktorá má rovnako staré dieťa, ale chce ísť do práce, tak jasné, že sa za tie 3 roky posunie. Aj keď ja som za to, aby ženy boli s tými deťmi doma, pretože kedy už si ich užijú, keď nie vtedy. Mm. Ale je to také veľmi, veľmi diskutabilné. No a preto akoby upozorujeme na tie problémy, že keď to nie je výsledok diskriminácie, tak akoby nástroje, ktoré sa to, alebo verejná politika, ktorá sa to snaží riešiť, ako keby to bola diskriminácia, tak neprinesie ten výsledok a prinesie iba nejaké náklady a problémy. A teda tie skutočné riešenia sú úplne inde. A pri tých dôchodkoch som sa ešte spomenul, že tam ale treba započítať aj to, že muži sa dožívajú častokrát menej rokov a ženy si viacej užijú toho dôchodku, neviem, či to je o 5 alebo 7 rokov. Takže to je iba tak na margo, aby ten obrazok, aby som sa zastal mužov, keď som... Áno. Aby som sa trochu zastal. V zásade áno, lebo už akože keď náhodou prežijú tie ženy, tak majú nižšie tie pozostalosti. Áno. Ale tiež je to o tom, že áno, ženy idú skôr do penzie a dlhšie sa, hej. Dlhšie veku, ale teda tie dôchodky, to je celé také, akože to je veľmi diskutabilné, lebo si zoberte, že naozaj kedysi stačilo 10 rokov mať odpracovaných, aby ste mali nárok na dôchodok, teraz je to tých 15. A naša suseda, ktorá má 97 rokov, tak je od 53 rokov na dôchodku. Vlastne. Ja si pamätám starú mamu, že ona vtedy, ja som to brala ako dieťa, že však jasne stará mama je proste stará. A teraz odstupom rokov mi došlo, že ja neviem, či mala už vôbec 50, alebo tak nejak. A už tiež išla akože na ten dôchodok. Čiže celé je to, akože áno, máme tu nastavená nejakú rovnosť, ale nie je to rovno. A čo sa s tým teda dá robiť? Európska únia prijala ten úzus, že nemá byť diskriminácia a teraz čo? Ja prídem do práce k súkromníkovi, hej, trebárs, a dozviem sa, že poprvé, teoreticky by som sa to nemala ako dozvedieť, že som diskriminovaná, lebo o platoch sa nehovorí, ale nejaká dobrá duša mi to pošepká, a teraz čo? Ja prídem za ním a poviem, že chcem toľko isto, lebo čo? No to neviem, že či náhodou už dnes neexistujú nejaké zákony, ktoré umožňujú ľuďom sa obrátiť na inšpektorát práce s nejakou takouto požiadavkou, ale tá Európska únia skôr rieši to, že ten zamestnávateľ má vypracovať nejaké dokumenty, z ktorých potom tí úradníci sa budú snažiť vyčítať, či tam nedochádza k diskriminácii. Hej. Ale hovorím, že ono to je o tom, že také prípady môžu existovať a keď ste sa spýtali na ulici človeka, tak asi vám aj povie, že také niečo zažil. Ale to je niečo, čo jednoducho sú akoby ad hoc, alebo také anekdotické príhody, ale keď sa pozrite na tie čísla, na tie dáta, tak to jednoducho neexistuje systematicky. Hej? Že ten problém nie je spôsobený tým, že ženy by boli diskriminované, ale je to spôsobené tým, o čom sme sa doteraz celý čas bavili. Hej? A tomu sa musia prispôsobiť aj tie verejné politiky. Tak vy keď si povieš, čo teda s tým ideme robiť, tak ja som tam mal tie akéby dva návrhy.
a oni nie sú nejaké zázračné, to nebude znamenať, že teraz, keď to zavedieme, tak všetkým ženám vstupne plat o tých 20, neviem, o tých 16,6%, ale to by ani nemal, lebo ten rozdiel 16,6%, ktorý dneska je, ten pay gap, on odzrkadluje to, že tie ženy majú menej odpracované, že boli dlho na materskej a neviem čo všetko. Takže to by bolo nespravodlivé. Áno, a to by bolo nespravodlivé, keby sa to zvýšilo, lebo tým by vznikla tá nespravodlivosť, že by za rovnakú plácu by boli rôzne odmenovaní ľudia na základe toho, teda, či sú muži alebo ženy. A vlastne, keď sa to porovná aj s tými vyspelými krajinami, tak v zásade na tom nie sme až tak zle, ako sa možno na prvý pohľad. Je to mierne nadpriemerné, ale hej, nie je to nejaké extrémne zle, že by sme boli nejakí outlineri. Hej, že to ešte podľa mňa naozaj to, čo ste spomenuli,